Ahojte všetci, Hitman opäť pokračuje. No, a momentálne máme nový cieľ. I underestimated the arms dealer. And now I'm paying the price. Nájdi východ, mám nájdi východ. Úplne reach street level. Na tej stanici som. Splnený bod 10 000 bodov. Výzvy. Koľko výzvy musíme zistiť? Chameleon. Dôstojných. A to sú vlastne tie bonusy, ktoré mi zistiť alebo splniť. Hej. Zabijacký bonk. Niečím asi musíme zabiť ich. Jentár nemám momentálne nič. Takže. Stále mám bongo. Môžeme dať preč. U nás sa nenachádza nič. Môžeme ísť iba stať ďal. Ale tu tiež... Oh, oh. Omračíme ho a samozrejme skrieme. Kamaráda, nenúť ma... ...urobiť. Sorry, musím ťa zbaviť. Svatka, ty kokos. Už iná sranda. A samé musím prejsť, hej. I would be running to you. I know. Yeah, I know. Stay back. Dude, I put this together. Trust me, I know the schedule. They just ordered us to cancel all lines in and out of the station. Some kind of...
Dobre, načíme ho. Ja by stratím pár bodov, ale to nevadí. My si ho pekne, jak sa hovorí, zbavíme sa tela. Kamerový systém. Pokračujeme ďalej. Jeden policista. Toto je nádherná scéna, kde proste Hitman je vážne Hitman. Záleží na načasovaní. Pak príde za 60 sekúnd. Čo mám robiť, ty vole? Naše budovanie z misií, tak bohužiaľ nás iba raz videli a raz som mračil a proste som ho nedal preč, takže osobne som spokojný teda. Celkové skúvie veterán, no, veľmi dobré hodnotenie, hovorí si o to. Dobre, my sa uvidíme v ďalšom pokračovaní Hitman, čau.